Niekedy mám pocit, že natočiť video je ako otvoriť dvere do miestnosti, kde si všetci do mňa chcú kopnúť. Takéto, ale aj iné komentáre dostávam veľmi pravidelne, no viete, čo je zaujímavé? Že málo kedy mi takýto komentár napíše žena. Väčšinou sú takéto komentáre len a len od mužov. Neviem, či títo muži nemajú čo robiť, keď pijú pivo a pozerajú televízne noviny a či skutočne potrebujú nadávať ženám, ktoré sú vo veku ich vnúčky alebo dcery, ale teda mňa našťastie takéto komentáre väčšinou nerozhádžu, ale určite sú ľudia, ktorých takéto komentáre rozhádžu pravidelne a ja si myslím, že by sme takúto formu offline násilia naozaj nemali akceptovať. Do minulého mesiaca som bola presvedčená o tom, že takíto muži existujú iba na internete, no opak je pravdou a presvedčila ma o tom cesta bratislavskou MHD, kedy som stretla jedného zaujímavého pána, ktorý sa asi 5 minút v kuse na mňa pozeral. Tak som sa ho veľmi slušne spýtala, že či má s niečím problém, no a asi po 5-minútovej konverzácii ma nazval sliepkou. Vedľa neho sedela jeho manželka, ktorej som sa veľmi milo spýtala, že či akože jej nevadí, že takto sa prejavuje jej manžel na verejnosti. No najhoršie bolo, že sa tvárila, že je to totálne jedno, že jej manžel nadáva niekomu, kto by mohol byť jeho vnúčka. Dnes začína kampaň Zastavme násilie na ženách, ktorá upozorňuje na to, že by sme nemali byť ticho, keď vidíme akúkoľvek formu násilia. Je jedno, či toto násilie je na internete alebo v verejnom priestore. Najdôležitejšie je, aby sme nezostali ticho. Ako povedala moja obľúbená autorka, nie som slobodná, kým nie je slobodná každá žena. Ak s tým súhlasíte, tak zazdieľajte toto video ďalej a pre viac podobných videí ma určite nezabudnite sledovať.